Ľudia majú zvláštny talent. Vedia, kam pichnúť, aby to zabolelo. Vedia, ako ťa vyprovokovať, rozhodiť, prinútiť stratiť kontrolu. A ty, ak reaguješ bez rozmýšľania, dávaš im presne to, čo chcú. Ale čo ak dokážeš urobiť niečo lepšie? Odpovedať, ale nereagovať. Byť ako skala, o ktorú sa vlny rozbijú, ale ona sa ani nepohne. Toto video ti ukáže, ako si zachovať chladnú hlavu v každej situácii. Ako mať odpoveď, ale nedovoliť, aby ťa niekto ovládal. Ako sa stať človekom, ktorý si vyberá svoje bitky a väčšinu z nich vyhrá ešte predtým, než začnú. Priprav sa, možno sa v tom spoznáš. Prvé pravidlo. Nereagovať je sila, nie slabosť. Myslíš si, že ak neodpovieš hneď, prehrávaš? Zamysli sa znova. Keď na teba niekto kričí, očakáva reakciu. Chce vidieť, ako strácaš kontrolu. Chce vyvolať hnev, podráždenie, frustráciu. Ak odpovieš impulzívne, hráš jeho hru. Ak ťa niekto vyprovokuje a ty sa necháš uniesť emóciami, dal si mu presne to, po čo si prišiel. Tvoju energiu, tvoju pozornosť, tvoju moc. Ale čo, ak by si namiesto toho zostal pokojný? Predstav si bojovníka. Skutočný majster sa nenechá rozhodiť prvým úderom. Neskočí na každú návnadu, ktorú mu protivník hodí. Vie, že víťazstvo nie je o tom, kto udrie prvý, ale o tom, kto si udrží chladnú hlavu až do konca. Keď neodpovieš okamžite, nie si slabý. Si silný. Si ten, kto si vyberá kedy a ako odpovie. To nie je zbabelosť, ale strategická výhoda. Silní ľudia nereagujú na každý podnet. Oni si vyberajú, čo stojí za ich odpoveď a väčšinou zistia, že za ich odpoveď nestojí takmer nič. Preto na budúce, keď ťa niekto bude chcieť rozhodiť, skús jednoduchú techniku. Zastav sa. Nadýchni sa. Počkaj, uvidíš, ako sa všetko mení. Ten, kto sa ťa snažil ovládnuť, stratí pôdu pod nohami. Začne sa cítiť neistý, pretože jeho hra prestala fungovať. A ty budeš stále tam, kde si bol, pokojný, vyrovnaný, nedotknutý. Nie je to sila? Predtým, ako prejdeme k pravidlu číslo 2, nezabudni sa prihlásiť na odber a kliknúť na like. Druhé pravidlo. Medzi podnetom a odpoveďou je priestor. Použij ho. Predstav si, že niekto ťa urazí. Hodí na teba sarkastickú poznámku. Skritizuje ťa pred ostatnými. Prirodzená reakcia? Chceš odpovedať okamžite. Obrániť sa. Zareagovať rovnako ostro. Možno ešte tvrdšie. Ale zamysli sa. Kto v tej chvíli ovláda situáciu? Ty alebo ten, kto ťa vyprovokoval. Stoici učili, že situácia sama o sebe nemá moc ťa rozhodiť. Nie sú to slová, čo ti ubližujú, ale tvoj výklad tých slov. Vezmime si príklad. Niekto ti povie, si úplne neschopný. Máš dve možnosti. Buď sa začneš brániť, vysvetľovať, prečo to nie je pravda a dáš tak najavo, že jeho slová ťa zasiahli. Alebo sa zastavíš a spýtaš sa, je to naozaj pravda? Ak nie je, tak prečo by ťa to malo trápiť? A ak áno, nie je lepšie s tým niečo urobiť, než sa urážať? Medzi podnetom a odpoveďou je priestor. A práve v tomto priestore sa rozhoduje o tom, kto ovláda situáciu. Predstav si, že vchádzaš do miestnosti a niekto na teba vyleje pohár vody. Ak zareaguješ hneď, pravdepodobne vybuchneš, začneš kričať, brániť sa, možno odpovieš agresiou. Ale ak sa zastavíš, spravíš niečo iné. Zistíš, že máš možnosť rozhodnúť sa. Je toto naozaj situácia, na ktorú chcem plytvať energiou? Tento priestor, to 1-2 sekundy, ktoré si dáš, kým odpovieš, to je tvoj štít. Pozri sa na to ako na šachovú partiu. Ak reaguješ impulzívne, hráš ako amatér. Ak si dáš čas premyslieť si ďalší krok, hráš ako veľmajster. A keď začneš vnímať túto medzeru medzi podnetom a odpoveďou, niečo sa stane. Zistíš, že väčšina vecí, na ktoré by si predtým reagoval, si v skutočnosti nezaslúži tvoju pozornosť. Že väčšina hádok, konfliktov a drám je len hluk, ktorý nestojí za to, aby si do neho investoval energiu. A keď to pochopíš, začneš mať v rukách moc, pretože už nie si ten, kto reaguje na všetko okolo seba. Si ten, kto si vyberá, kedy a ako odpovie. A väčšinou zistíš, že odpoveď je len ticho a pokojný úsmev. Odteraz, keď ťa niekto vyprovokuje, nesnaž sa odpovedať hneď. Počkaj, nadýchni sa, daj si tú sekundu navyše a sleduj, ako sa situácia zrazu mení vo tvoj prospech. Tretie pravidlo. Tvoja energia je mena. Nerozhadzuj ju na lacné veci. Každá reakcia je investícia a otázka je, čo si práve kúpil. Keď sa necháš vtiahnuť do hádky, kúpil si stres. Keď sa nahneváš na hlúpy komentár, kúpil si nepokoj. Keď dovolíš iným, aby určovali tvoju náladu, predal si im kontrolu nad sebou. Teraz
Si predstav, že by si bol na každom kroku vedomý toho, kam svoju energiu posielaš. Niekto na teba kričí, usmej sa a nechaj ho kričať. Nie preto, že si slabý, ale preto, že máš dôležitejšie veci na práci. Niekto sa ťa snaží vyprovokovať, poďakuj mu za jeho čas a choď ďalej. Nie každá hra stojí za to, aby si ju hral. 4. pravidlo. Maj kontrolu nad svojimi slovami. Aj nad svojím tichom. Slová sú ako meče. Použité správne môžu rezať presne a chirurgicky. Použité bez rozmyslu môžu narobiť chaos a často viac škody tebe než tomu, komu boli určené. Ale vieš, čo je ešte silnejšie ako slová? Ticho. V starovekom Japonsku existoval koncept muga mushin, stav mysle, v ktorom človek nekoná impulzívne, ale rozhoduje s absolútnou jasnosťou. Tento stav dosahovali samuraji pred bojom, ale využívali ho aj v každodennom živote, pretože vedeli, že každé zbytočné slovo, každý unáhlený pohyb môže byť slabým miestom, ktoré nepriateľ využije. Ty si v boji každý deň, možno nie so zbraňami, ale so slovami, reakciami, situáciami, kde tvoje impulzy môžu rozhodnúť o tom, kto vyhrá. Keď sa dostaneš do konfliktu, polož si jednu otázku. Prečo odpovedám? Odpovedáš preto, že chceš skutočne vyriešiť situáciu, alebo preto, že ti niekto stlačil ego a ty máš potrebu sa brániť? Odpovedáš, pretože to posunie veci dopredu, alebo len preto, že ticho by bolo nepríjemné? Pravdou je, že väčšina slov, ktoré v živote povieme, by mohla zostať nevyslovená a nič podstatné by sa nezmenilo. Predstav si bojovníka v aréne. Ak sa bezhlavo rozbehne na súpera, vystaví sa nebezpečenstvu. Skúsený bojovník čaká, sleduje. Vie, že pohyb musí byť presný, v správnej chvíli. Rovnako je to so slovami. Slabí ľudia hovoria, keď cítia potrebu niečo dokázať. Silní hovoria, keď je to potrebné, a niekedy vôbec. Ticho je priestor. A priestor znamená kontrolu. Na budúce, keď sa ocitneš v situácii, kde by si normálne reagoval okamžite, skús niečo iné. Skús byť v tichu. Počkaj. Sleduj, čo sa stane. Uvidíš, ako začne druhá strana zaplňať to ticho vlastnou neistotou. Ako začne meniť tón. Ako stratí istotu, ktorú mala, keď čakala tvoju okamžitú reakciu. A v tej chvíli pochopíš, že niekedy je najsilnejšou odpoveďou vôbec žiadna odpoveď. 5. pravidlo. Ticho je tvoj spojenec, nie nepriateľ. Ľudia sa boja ticha, vyplňujú ho slovami, ktoré by nikdy nemali byť vyslovené. Ak sa naučíš byť v tichu pohodlne, máš výhodu. Skús jednoduchý experiment. Keď sa ťa niekto snaží vyprovokovať, namiesto okamžitej odpovede jednoducho počkaj, pozeraj sa. Sleduj, ako sa situácia vyvíja. Uvidíš, ako rýchlo druhá strana stratí pevnú pôdu pod nohami. Ako začne zaplňať ticho svojimi vlastnými neistotami. Ticho je priestor a kto ho ovláda, ovláda hru. Naučiť sa odpovedať, ale nereagovať je jedna z najsilnejších zručností, ktorú môžeš mať. Umožní ti nechať iných, aby sa vyčerpali. Zatiaľ, čo ty zostaneš v pokoji. Vybrať si, kam smeruje tvoja energia. Ovládať situácie bez zbytočného stresu. Pamätaj si, reagovať môže každý. Odpovedať dokáže len ten, kto má kontrolu. Ak sa ti video páčilo, daj like, napíš do komentárov, ktorá myšlienka ťa zasiahla najviac a prihlás sa na odber. Som stoický rebel. Vidíme sa na budúce.